Ideme teraz sa pozrieť na ďalšie veci, ktoré môžu ovplyvniť dneska ešte dianie na markete a dávajte si bacha, keďže PPI-ka síce máme za sebou, vyzerá to tak, že market je nudný, ale Trump ešte neskončil. Trump oznámil na svojich sociálnych médiách, alebo teda na svojom sociálnom médiu Truste, či jak sa to volá vlastne, oznámil, že ešte není konec s tarifami a očakáva a plánuje ďalší úder na ďalšie clá. Nevieme, že komu, asi vyzerá to tak, že sa zameria teraz na Indiu, keďže veľa ľudí očakáva, že prakticky tam by sa mohlo ešte niečo hodiť a pritlačiť. Ale to, čo on vlastne spraví a kde zatlačí na akú pílu, to fakt, že nevieme. Upozornil, ale že dnes to bude robiť, čiže dnes môžeme očakávať nejaké tie správy a dáta. Naposledy, čo ohlásil to navýšenie alebo teda clá na železo a takisto aj hliník, tak sa to stalo po ukončení marketu, alebo teda trading hours, čiže my vieme, že asi teda nebude prekvapovať market práve teraz, ale asi to prekvapí práve počas zatvárania, čiže keď sa pozrieme na S&P 500 market, keď si na ňo klikneme, tak vidíme, že nám ostávajú ešte 2 hoďky do toho, aby sa uzatvoril tento market, čiže ešte by som nešiel tak príliš veľmi skoro spať. A keď sa pozrieme napríklad na Bitcoin, čiže market sa uzatvorí o nejakej 10:00 nášho času a tým pádom tam potom môžeme očakávať nejaký ten väčší pohyb.